Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Americká šaškáreň No dobre, ale prečo v Bratislave? Za toto by si mal minister zahraničia okamžite predvolať amerického veľvyslanca a žiadať od neho vysvetlenie. Píše pohoršenie na sociálnej sieti europoslanec Milan Uhrík. Americká ambasáda obohnaná ostnatným plotom v strede Bratislavy sa rozhodla obvešať dúhovými vlajkami a trepať niečo o láske a tolerancii. Ale aspoň konečne priznali, čo je ich skutočným poslaním, miešať sa do vnútorných záležitostí Slovenska, šíriť tú dúhovú ideológiu, toto je od akéhokoľvek veľvyslanectva neprípustné. A je to v absolútnom rozpore s poslaním diplomatických misí. PS dúfam, že Trump s týmito dúhovými aktivistami narobí poriadky. Píše Milan Uhrík.